Magdalenka prvýkrát na veľkom bicykli, aha. Paráda. Museli sme nastaviť prevody, lebo po trávniku sa nedá veľmi dobre bicyklovať a nedá sa ani, keď sú mäkké gumy, tak to už vôbec nie. Takže prevod je úplne najľahší. Pomôžeme, samozrejme vec. Ťahaj, dobre, ťahaj. Ťahaj. Na veľkom bicykli, vidíš to, aha. A ťahaj, buď. Čo treba dať nižšie? Toto sedadlo sa ešte dá dať nižšie. Hej, toto sa dá dať, jasné. Vidíš túto dierku? Tuto, ešte na dierku. No, to určite. Určite, veď To to by už nejde. bolo lepšie. Bolo neviem. takto vysoko a takto sme ho dali dole. Takto? No veď tak bolo vysoko. Dobre, ešte by No sa... Lukretka mala také dlhé noháke, vieš? Ale ešte by sa dalo kúkniť tuto taká dierka. Nie, to už nepôjde.